Get ready with me part 3, ne? Či koľkátka to je? Dneska ideme Stonehenge a potom kam? Kde? To je Greenwich. Takže ideme pozrieť šutriky. Mama mi povedala, že mám zobrať jeden, či doniesť jeden z nich domov. Jo, však napcháme mašinu do futra. A čo kupovala nové auto, keď neviem, že káva to Stonehenge? Však to. Koľko ste platili? Koľko si platil za mňa? Koľko? Je 2,70. Marek, tu si mal byť, sme mali točiť spolu. Get ready with Marek, to mal byť. Čo, jedno obočie mám také pekné, a druhé je iba také, že I'm done. Vieš si sadnúť. Dobrý deň. Rovnaká formácia. Áno. Studené to je. Ja, že som tu prisadol vlasy, ty kokos. A teraz otázka na šoféra, ako sa ti jazdí na ľavej strane? Dobre, ale občas je to trošku stresujúce. Odbočte vľavo. Takéto, jak sa povie, ako takéto easy križovatky sú úplne v pohode, ale niektoré sú to také, že normálne chytám. A najhoršie sú tí chodci, že proste mne ešte mám zelenú a ideš pred seba a tam proste plná cesta. Teraz som išiel hen tam. No, som reflexi sen tam. Ale zase je super, že fakt tá premávka sa ti proste hýbe pomaličky tým, že tu vlastne tá 20-ka furt. Vieš prepnúť toho Eda Sheerana, prosím? Vieš prepnúť toho Eda Sheerana, prosím? Vieš prepnúť toho Eda Sheerana? Prepni toho Eda Sheerana, prosím. Nevidno ťa. Sandviče. Ako u nás. Tam nie je asi nejaké normálne ovocie, ne? Jo, čerak mi to. Čo hľadáme? Pineapple. Kokos? Kokos už si mal, no. Jahodky, ale aké pekné. Avokádo. Banana. A čo hľadáme vôbec? Pašiho hlavne. Koktail. Voda. Bitter. Alebo kolu. Ale to je také, že nezdravé už. Tu máme Coke. Fanta. Hell. Šučve. Fial, koľko ľudí. Zliekať sa v aute. Najväčší pain. Takže nemám taký veľký zadok. Kde sú tie šutre? Toľko ľudí pred nami. Pred nami stojí Degeš. Stojí agresívna malá ringľa. No. Pribukli sme si čakanie normálne, že pol hodinu. Hej, len platilo by si viacej, kebyže... Mám platiť tu, nie? Kade? A že keď vás nebudeme vedieť nájsť, tak mám hľadať toto. My sme to tu došli renovovať. Proste my z tých kameňov dneska postavíme... pyramídu. Nie, čínsky múr. Máme tu slona. Máme lístky. Chceme si dať na ramočky? Marek, na ako dlho vidíš tento výlet? Tak, 3 hodiny. Ja si myslím, že 7 hodín. Toto pekne, jak mi tu dáva na ramoček. What you doing? Pekne mi ho daj. Ale nepovedal... Paši, ak chceš, dávam ti povolenie ju udrieť. No poď ešte, poslaný pán na holenie. No to daj na prst. V pohode. Opačne ma. No, okej, počkaj. Takto, teraz to bude dobré. Čo ste si tu našli? Najhoršie na tom natáčaní je vlasy. No, pozri.
Si pripadaám jak ten chlapec, čo mal takú ulizanú finku. Tak... Čo robia? Dávid, to čo mu fotíš? Kladná som. Máme bolesť čokoládu. Až som nič. Náčenie level 5. Ja som v pohode. Aj ľudí natáčaj. Nie mňa. Pomalček si, poď. Ale pekná pizza, ukáž? Keby sa delí na pizza. Get ready with me. Part 1500. Teraz ideme fáze spať, poď. Kúkam na kofeín, to nemá. Teraz, že tade, poď. A cítim, aký by som bola tvoj kameraman. Dobre, aký budget máš dneska? Koľko si myslíš, že minieš? A jedlo? Za dneska. Celkovo. Aj s jedlom, to Áno. neviem. Dobre, tak daj bez jedla. Iba celkovo, že... Iba si tipni a potom dám, že koľko si reálne minul. Nič, lebo nič nenájdem. Ideál by bolo, že 200, kebyže nájdem to, čo chcem. OK. A ja si myslím, že tak 100-večku, dajme tomu. Ideme do Disney. Frozen! Let it go! Mám déjà vu. Tu sme s Tomášom už išli do toho Disney shopu, kde sme videli strašne veľa týchto zlatých vecí. Sme sa pofotili, tuto už ideme k Inside Out a to je Anxiety, ktorého som potom nevedela ani zavesiť a hľadala som proste vecičku na zavesenie. Potom tu máme Up a ďalšie blbostičky, čelenky, všetko možné tam bolo. Potom sme zašli do oddelenia s Disney princeznami, kde sa Tomáš cítil ako doma. Teda čo? Takýto zlatý, maskopu, veľmi pekný bol. A potom tu máme ďalšie veci, Donalda Ducka s šapočkou, hrnček. Moje voiceovery. Toho Kermita som skoro aj zobrala domov, ale nakoniec som sa rozhodla, že ho tam nechám, ale strašne zlatý bol. Ďalšie vecičky, Stitch hlavne, aj Nemo, aj proste Turning Red, panička. Veľmi pekné púšťačiky tam mali, že také fakt, že jedna k jednej k tej postavičke z Disney. Takže fakt som mala to nutkanie si zobrať jednu z nich domov. Potom sme zašli do oddelenia zo Star Wars. Potom tu bolo aj Toy Story. Sme sa zabavili na Venomovi s tým jazyčkom. A jo, Tomáš tu chcel fotku s Spider-Manom. Som profi fotograf, pozrite. Zase Tomáš sa cítil ako doma medzi princezničkami. Našiel svoju stratenú lásku, teda čo? A tu už sa nachádzame v obchodnom dome, kde sme si pozerali rôzne oblečenia od známejších značiek a tu sme robili blbostičky s topánkami. Tieto sú sádrové, nie sú to reálne topánky, ale vyzeralo celkom cool. A tu už Tomáš našiel nejaké to kit oblečenie s tematikou Marvelu a tiež bol taký, že si to chce kúpiť, ale nakoniec si to nekúpil, pretože sme čakali na predávača. Sranda je, že predávačov tam nenájdete a proste neviem, ako sa tam platí, proste bolo to celkom divné. Normálne v žiadnom obchode, možno tak v 2-3 obchodoch všetkých, čo tam boli, tak bol jeden predávač a nechápam proste, ako sa za to platí alebo čo sa s tým robí. A tak sme čakali, pozerali sme ďalšie veci, Tomáš tu našiel rôzne tie doplnky, čiapky, fany mokasinky. No a tieto topánky sa mu ako tak zapáčili, ale tak nebol predávač.
Konečne. Tak to spravíme tak. Menšiu hentu, hej? Let's go. Čo robíš? Vy ste mali takú barbeku? Nie, my sme mali tu takú úplne... Zajímavé. Čo ma prekvapuje, že tu nemajú ono... Jak sa volá? Tasty cheese alebo Big Tasty alebo dačo. Nemiky. A hlavne tu asi nemajú oči. Teraz máš polovicu Big Macu dole vedľa. Však oni prídu... Takže taste test. Ako to hodnotíš? Ešte je normálne chudá. Nerozmetané. Syr je neroztopený. Také na rýchlo všetko, jak keby tam prišiel bum bác, bum bum a ho. Celé sa to šmíka, už sa to pomaly dopadáva po 2 lítoch. Chutí to dobré. Počká. Takže... Mild spicy. Hodnotenie do 10? 6,5. No. A ja som dojedla svojim Big Mac. A akože... Taký podžabaný Big Mac som v živote nemala. Podžabaný Big Mac. Ale hranolky sú fajn. Také spečené. Ahojte, zdravím vás Bianka z budúcnosti a tu sme sa nachádzali v Minise, čo je obchod s rôznymi lapáčami prachu, rôznymi soškami a blbostičkami anime charakteru. Rôzne blindboxy tam viete nájsť, hrnčeky, plíšačiky, dečky, všetko možné. A tu už vás asi nechám, nech si to pozrite sami. Musím povedať, že cenovo to tam vyzeralo celkom v pohode, nebolo to nejak super predražené. Prišlo mi to ako keby na Slovensku ste nakupovali v PGS-ku, v Brlohu, X-Zone, neviem kde všade, v rôznych takýchto obchodoch. Takže cenovo sa to tam celkom vyplatí, by som povedala. Mohli by aj minister otvoriť toto na Slovensku. Tu máme rôznych plíšačíkov, skôr sú to také vankušové typy, na ktorých viete aj ležať a je to také pohodlné. Všetky tam boli úplne také mekučké. Niečo ako Squishmallow. Toto je z Minionov napríklad a rôzne tematiky. Ale proste je strašne zlatý obchod. A keď mi poviete, že tento obchod je len pre deti, tak vám nabombím, dobre? Strihač, ty sa nesmej teraz. A tebe nabombím, keď sa budeš smieť. Potom tu boli rôzne takéto skladačky, anime vecičky. Potom tu boli aj, na jednej strane boli čisto nápoje. Vedeli ste si tu kúpiť aj rôzne občerstvenia a takéto. Tieto ventilátoriky by sa strašne hodili, ale tak nezobrali sme ich, takže ďalšie poháriky. Celkom to tam mali systematicky rozdelené, že vedeli ste nájsť to, čo hľadáte. Boli tam také etikety na každom jednom regáli. A toto už sú surprise bagy, ktoré ľutujem doteraz, že som si jeden z nich nezobral, lebo cenovo boli fakt, že super. Bolo to tak, že odstupňované 10, 20 až 50 a máte tam rôzne také tie veci, blind veci, lebo neviete, čo tam je. Ale cenovo by sa to malo vrátiť. A potom tu pri pokladni mali takéto fanné kľúčenky, rôzne sliepočky v tvare melónu. Potom tu bol takýto tučňatík, ako keby koala. A veľmi zlaté veci tam boli. Bola som neskutočne unesená z toho a fakt, kebyže niečo také na Slovensku, tak ma tam vidíte každý týždeň. No a potom už došiel aj David a spoločne s Davidom sme sa rozhodli, že pôjdeme už na naše ubytko, lebo už sme boli unavení, teda ja som bola unavená, všetko ma bolelo a proste to ako chodí každý jeden deň v teplote, ja neviem, koľko tam bolo, proste nejakých 40 stupňov minimálne. Tak to človek nedá. Museli sme ísť na Bakerlo line a potom sme už išli domov. Musím povedať, že cesta na ubytko nebola ani tak zložitá. My sme nasadli
na prvé metro, čo išlo a hneď nás to odviezlo rovno tam. Takže jednou linkou sme to dali a tu už ma David predbiehal, lebo mňa neskutočne boleli nohy a aj sa to na nich podpísalo. Pozrite na ten S, teda čo? Moje nohy. Nemáme, tak to nemáme. Moje nožky. Bože. Veľké čičky. No, stavíme sa. Že sa mi vybije mobil ešte skôr, ako dojdeme na izbu. 4. Ale to je to, že ja som nebola na mobile vlastne polku dňa. Aj tak sa mi vybíjal. Ja napríklad som bol na mobile, aj tak sa mi vybíjal. Ja mám aj nabíjačku s powerbankou. Len kábel je pokazený. Jak kábel, čo? Keď ho nepotlačíš do určitého uhla, tak nenabíja. Tak to je set. To je set. No nie, už sme tu. Možno stíham. Otváraj, rýchlo. Napíš do komentárov, či to stihneme. Rýchlo. Som totálne zničená. Každopádne. Povedal som, že miniem. Koľko som povedala, že takú 100-večku, nie? No, ideme sa pozrieť. Robíme si ho, ahoj všichni. Počkaj, jak Adelka začínala ho. Takže ahojky melonkové. Ešte, áno, počkaj, tliskajú si. No, ahojky melonkové. Takže, povedal som, že miniem 100 libier. A vy tu čo robíš? Ja? Áno. Povedal som si jedno také za 20. Kúpila som také ňuko, ale to sa nepočíta. Kúpila som pásku s týmito... Čo to sú? Photocards. Za 10. A... Dobre, toto si kúpil tento. To nič, to máš. To sa nepočíta. Tu už nič nemám, hej. A ja mám ešte jeden doma. Prečo? Takže vlastne vyšlo ma to okolo 50 dneska. Ja som povedala, že miniem 100? Daj si. Stojak či libier? Libier. Alebo eur som povedala, niečo také. Okay. A ešte taška, počkaj, ešte tašku k tomu. Takúto. Z toho shopu, čo bol K-popový. Odcházíme. Davidom. Jak pekný výhľad máme, ne? No, aj ty sa si môžeš pozrieť. Je prvýkrát svetlo v tejto miestnosti po 6 dňoch. Krásny výhľad. To je teta dajaka. Ha? Tam je teta. Už je teta. Tu je teta. Ja viem, pozrel som sa. A tak, ako sa pýtali na No, takže mám dve info. Áno, je to naša upratovačka. Keď som jej sa spýtal a vysvetlil som jej, že to je takto, ona pozerala, počúvala a potom povedala. Nie, Jaha. Celkom fajne. Haló. Čo máš? Povedz. Mám na sebe Louis Vuitton, Cookie Cream, Milkshake. Ja. Teda, budem mať na sebe. Teda... Tu si dal Marek. Má tu barbecue. Čo, nechutí? Marek už našiel ten koš. Našiel si už ten koš? Tam bol. Nie to koš. Yeah, tennis court. So we got an intern that's joined us, and she. A čo to je? Však ešte tam má, aha.
Ježiši. Jej! Aha, našla som taký kufor po ceste. Super, fajňarský pes. To vyhádzané. To vyhádzam. Čo robíme? Chodíme a čakáme. Čo čakáme? Na autobus. Na letisko. Ideme domov. Posledný deň. Ide nám o 3. autobus. A jo? Mne sa nezdá. Autobus, ktorý sem išiel 45 minút. A ide odtiaľ to hodinu 45 minút. Prosím. Počkaj, čo? Hodinu 45 minút. Sem išiel 40 minút a naspäť ide hodinu do busu. Prečo? Lebo má v zozname ľudí napísané, že ide Bianca. Povedal, že si dá okružnú cestu. Chvíľu nebude mať miesto. Jaké ciciky, hej, neukazuj. Ešte tu bude podľa mňa 10 minút stáť. Ktorý tento? To je náš... Pasiče. To poď Marek. Tam je náš autobusík. Už to jede. Už to jede. Môj nosič tam. Yep. Mení sa im vodiec. Sme na vodičky, ne? Jaha. Naše. Poďte sem. Poďte sem na vstup. Poďte sem. Ejaj. Moja nová taštička. Hodina 40 pred nami. Sme na letisku. A zavádza mi tu nejaký taký, oný, veľký plošo tam má. Idem si dať kávu. Že David? Absolútne ma nepočúva, typický chlap. Jaj. Koľko si minul včera, koľko si povedal, že minieš? Aj na karu? Kara sa nepočíta. Darčeky sa nepočítajú. 200 libier. 199. Takže si sa skoro trafil. Povedal som, že miniem 200. 1 libru môžeš minúť tam. Tam sa nič dajte. Ja som povedal, že miniem 100 a minula som 50. Ty si na tom lepšie. Oho, to je teplo. David, čo hovoríš na zmenu klímy? Také to teplo som sa podroval. Normálne dojdeš, dostaneš facku. Totálne. Nepočúva ma. Typický chlap. Teraz si to povedz. Jak sme vyšli z lietadla, tak teplo došlo ku mne, ale že... Vyber si radšej pasík. Zapíname pase. Tak, dlho za mene. Tu je. David, povedz svoju storku s pervitínou. Popíškam sa, čo mám povedať? Storku s pervitínou. Mám v pete nič.